Dobrý deň, dnes by sme vám chceli ukázať, ako jednoducho obnoviť náter na kovovej bráne. Použijeme k tomu náterovú hmotu Primalex Metal 3 v 1, ktorý je na tento účel ideálny, je vhodný aj na náter, striech a iných kovových predmetov. Predtým, ako začneme so samotným náterom, je dôležité správne pripraviť podklad. V prípade potreby použijeme brúsne plátno, oceľovú kefu, odhrdzovač a odmasťovač. Po odmastení môžeme pristúpiť k samotnému náteru. Technická prestávka 12 až 24 hodín. Použijeme štetec alebo valček. Doporučujú sa 2 až 3 vrstvy náteru. Po zaschnutí nanesieme druhú vrstvu. Brána je na dlhé roky ochránená pred poveternostnými vplyvmi. Na dnes všetko, tešíme sa na ďalšie stretnutie s vami. Ďakujem za pozornosť, dovidenia.